Na dnešnej prednáške o letničkách sme zahájili súťaž, ktorú vyhlasuje základná organizácia Slovenského zväzu záhradkárov. Súťaž pod názvom Najkrajšie okno v Bánove, najkrajšia predzahradka v Bánove. Do súťaže sa môže prihlásiť každý, kto vyplní prihlasovací formulár alebo teda prihlášku. Prihlási sa každý do 1.6., teda uzávierka prihlášok bude 1.6. Vyplnením prihlášky každý dáva súhlas k umožneniu robenia fotodokumentácie, každý súhlasí s prehliadkou predzáhradky, okna či balkóna. Prihlášku je možné odovzdať u členov výboru základnej organizácie Slovenského zväzu záhradkárov, knižnici, na obecnom úrade alebo u hoci ktorého členu výboru, ako som už spomínala. Taktiež tieto prihlášky, keď si neprevezmete tu na dnešnej schôdzi, môžete si ich prevziať u hoci ktorého členu výboru. Uzávierka prihlášok 31.5. Hodnotenie súťaže bude robiť 5-členná komisia, kde členmi budú i nebánovčania, minimálne 2, teda nezainteresovaní. Prvé hodnotenie prebehne od 13.6. do 15.6. v júni, druhé hodnotenie okolo 15. septembra. O týchto termínoch bude určite informácia o obecnom rozhlase, v káblovej televízii alebo sa pohádže do schránky oznam. Vyhodnotenie súťaže by sme chceli robiť na výstave ovocia a zeleniny na jeseň, niekedy v mesiaci september, október. Na víťazov čakajú určite hodnotné ceny.